Koniec tohto roka môžeme naozaj začať odratávať v hodinách, avšak ani Silvester, ktorý je najočakávanejším dňom oslav v roku, neprebieha bez nepríjemností. Často za to môže ľahkovážna manipulácia s pyrotechnikou, ktorú najťažšie zvládajú najmä naši domáci miláčikovia. Zábavná pyrotechnika je už neodmysliteľnou súčasťou vítania nového roka. Predstavuje doslova ohromujúce svetelné predstavenie na nočnej oblohe, pripravené odborníkmi. V poslednej dobe sa však čoraz častejšie stretávame s takýmto ohňostrojom. S ľahkovážnou manipuláciou, často kombinovanou aj s alkoholom mimo Silvestra, čo dokonca zakazuje zákon. Čo sa týka používania pyrotechniky, je všeobecne zakázané, okrem 31. decembra od 18. hodiny, do 1. januára 3. hodiny ranej. Ide o priestupok a ak usvedčíme takéhoto, ktorý púšťa tú pyrotechniku alebo hádže, môžeme mu udeliť bokú pokutu do výšky 33 eur. Zábavu s pyrotechnikou si mnohí ľudia vysvetľujú po svojom. Často sa k nej dostanú aj neplnoletí, ktorí s ňou ľahkovážne manipulujú na miestach či v priestoroch, ktoré by mohli mať až katastrofálne následky. Môže sa stať, že dojde k poškodeniu majetku vozidla, alebo už poviem príklad, že pustia tú pyrotechniku, tú svetlicu, kto ide požiaru na susednom balkóne a podobné veci. Boj s takýmto vyčíňaním nie je jednoduchý. Aj keď sa takéto priestupky polícii nahlasujú, nie vždy sa podarí páchateľa prichytiť príčine. Čo sa týka používania tej pyrotechniky mimo vymedzeného času, občania nám vyvolávajú a je to veľmi ťažko objasniť takýchto páchateľov, lebo kým sa naša hliadka dostaví na to určité miesto, tak tí dotyční páchateľia toho priestupku už sú úplne niekde inde, úplne na inom mieste. Silvestrovské ohňostroje, ktoré sa každým rokom rozširujú rôznorodou pyrotechnikou, však najťažšie znášajú tí, ktorí sa polícii sťažovať nemôžu. Zvieratá na Silvestra sa potýkajú s veľmi nepríjemnou situáciou, ktorá nie len na Silvestra bohužiaľ, ale ako si všímam, už od štedrého dňa alebo predtým sú vystresované, boja sa. Každé zviera to rieši inak, inak to pociťuje. Nepokoj zvieraťa kvôli strachu z explózií, ktoré vníma citlivejšie ako človek, sa môže stupňovať. Vyvrcholením býva často útek, pri ktorom sa môže dokonca aj zraniť. Niekoľko dní sa túla, nedokáže sa vrátiť domov, úplne v strese, môže ho zraziť auto a môže to mať aj fatálne následky. Môže zničiť plot. Môže sa samo zničiť pri tom preliezaní toho plota. A samozrejme, niekto nevie, ako to zviera bude reagovať, keď ešte nezažilo Silvestra. Takže treba to odskúšať, či sa bude báť. Mnohokrát každého ďalšieho Silvestra sa to zviera bojí viac a viac. Pokiaľ máte v byte alebo na záhrade psa, existuje niekoľko možností, ako ho pred stresom ochrániť. Jeden z tých spôsobov by bolo asi taký najrozumnejší, zviera zobrať vnuka do bytu, nechať zasvietené svetlo, zavreté okná, pustiť televízor a byť s ním. Niekto zatvára psov do kúpeľne, kde je najväčšia izolácia, cez tie kachličky to neprejde ten zvuk. No a potom samozrejme sú rôzne medikamenty, niekto má overené to, niekto ono. Veterinárni lekári väčšinou poradia, niektorí psi z roka na rok majú tie isté problémy, takže takisto sa to rieši podobne, alebo sa to nejak vylepšuje. Bude to vo forme tablieta alebo nejakých gelov. Sú rôzne spôsoby, treba sa poradiť so zverolekárom. Iné domáce zvieratá ako mačky, zajace či hlodavce riešia túto stresovú situáciu skrývaním na bezpečnom mieste, kde zostanú dovtedy, kým sa všetko neupokojí. V takom prípade sa odporúča len vyčkať, kým sa sami nerozhodnú úkryt opustiť. Manipuláciu s pyrotechnikou preto netreba brať na ľahkú váhu. Často hazardujeme so zdravím vlastným alebo druhých, nehovoriac o poškodení majetku. Minimálne tí, ktorí prehovoriť nemôžu, vám za to budú srdečne vďační.